Predstavte si, že váš počítač nielen odpovedá, ale aj koná. Plánuje váš týždeň, objednáva dodávateľov, vyjednáva zmluvy, dokonca spúšťa experimenty, kým spíte. To je zmena roku 2026. Z generatívnej na agentickú inteligenciu. Nie len obsah, ale schopnosť. Rýchly kontext pred tými hlavnými bodmi. Poháňajú to tri prúdy. Vizuálna simulácia s ohľadom na fyziku, prepojenia mozgu a stroja, ktoré znižujú trenie takmer na nulu. A prvé masovo dostupné humanoidné roboty. AI je teraz neviditeľná vrstva vo vnútri operačných systémov, nositeľných zariadení a podnikových pracovných postupov. Tu je 10 pilierov, ktoré formujú agentickú revolúciu. 1. Agenti na úrovni operačného systému. Váš systémový agent sedí pod každou aplikáciou. Sleduje kontext, stanovuje ciele, organizuje kroky. Je to kalendár, e-mail, súbory a nástroje spojené do jednej autonómnej slučky. Vy poviete, čo chcete a on to urobí. 2. Multimodálne uvažovanie a používanie nástrojov. Text, obraz, zvuk, kód, plus kalkulačky, prehliadače, API, všetko spojené do jedného plánovača. Títo agenti sa nielen rozprávajú, hľadajú, overujú a konajú naprieč nástrojmi, kým nie je práca hotová. 3. Fyzikálne konzistentná simulácia a generatívne video. Modely po SOR simulujú svetlo, pohyb a príčinnosť. Scenáre sa stávajú zábermi, zábery sa stávajú scénami. Scény sa stávajú hotovými úpravami s kontinuitou, obmedzeniami a prekrúteniami za pár minút. Film sa stretáva so softvérom. 4. Humanoidná robotika vo veľkom rozsahu. Od skladu cez maloobchod až po starostlivosť o starších roboty trénované v simulácii, prenesené do reality a koordinované cloudovými agentmi. Predstavte si zručnosť, bezpečnosť a nákladové krivky, ktoré konečne prekročia hranicu prijatia. 5. Platformy na orchestráciu pracovných postupov. Správa lístkov, obstarávanie, dodržiavanie predpisov, každý agent vlastní KPI, odovzdáva úlohy, eskaluje, keď je to potrebné. Menej zbytočnej práce, viac výsledkov. 6. Digitálne dvojičky pre prítomnosť. Váš AI avatar sa zúčastňuje stretnutí, robí poznámky, kladie otázky a vyjednáva v rámci stanovených hraníc. Učí sa váš štýl a pripravuje následné kroky, ktoré schválite pohľadom. 7. Rozhrania mozog počítač. Od asistovaného písania po ovládanie s nízkym trením, BCI komprimujú zámer do akcie. Predstavte si mikrogestá, sledovanie očí a skoré neurálne signály, ktoré riadia agentov bez použitia rúk. 8. Edge AI a súkromie na zariadení. Výkonné lokálne modely bežia na notebookoch, telefónoch a náhlavných súpravách. Rýchlejšie, laxnejšie, súkromné. Cloud pre náročné úlohy. Edge pre okamžité citlivé úlohy. Zdravie, financie, duševné vlastníctvo. Devi. Zabezpečenie, audit a riadenie. Agenti zaznamenávajú odôvodnenie, citujú zdroje, simulujú výsledky a odhalujú prepínače pre etiku, bezpečnosť a rozpočet. Dôvera prostredníctvom telemetrie, nie pocitov. 10. Doménovo špecializovaní kopiloti. Medicína, právo, inžinierstvo, vzdelávanie, agenti vyladení overenými údajmi a ochrannými opatreniami. Navrhujú, diagnostikujú, dizajnujú a učia, ale vždy s ľudským schválením v kritických krokoch. Čo sa teraz zmení? Produktivita sa stane riadenou výsledkami, stretnutia sa skrátia, výstupy sa zväčšia. Zvyšovanie kvalifikácie sa presúva z učenia sa nástroja na navrhovanie pracovného postupu, nastavenie obmedzení, kontrolu výsledkov. Rizika, autonómia bez dohľadu, úniky súkromia, prílišné spoliehanie sa na dobre vyzerajúce nesprávne odpovede. Vyriešte to overením, kontrolnými bodmi s človekom v slučke a transparentnými záznamami. Takže tu je ten krok. Vyberte si jeden pilier a vyskúšajte ho 30 dní. Automatizujte jeden pracovný postup. Vytvorte jednu digitálnu dvojičku. Vyskúšajte jeden model na zariadení. Zmerajte ušetrený čas, znížené chyby a zlepšené výsledky. Pauza. Agentická prichádza. Je tu pod kapotou všetkého. Otázka je, ako rýchlo ju premeníte na výhodu. Budem naďalej testovať, lámať a hodnotiť tie najlepšie systémy, aby ste to nemuseli robiť vy. Prihláste sa na odber pre podrobné informácie. Ďakujem za sledovanie.